Jeseň 1987 sa miestna spravodajská stanica VSB-TV2 v Atlante pokúsila zaplniť prázdne miesto v nedeľnom rannom vysielaní. Po viacerých výzvach od miestnych podnikov sa rozhodli umožniť mladému reverendovi Marlimu Sačovi prevziať túto hodinu vysielania s náboženskou tematikou. Premiéra sa uskutočnila 18. októbra s minimálnou propagáciou. Program bol klasicky náboženský. Reverend sedel na jednoduchom kresle, čítal úryvky z Biblie pred kamerou a diskutoval o ich interpretácii a význame pre každodenný život. Program si získal solidný počet divákov a pokračoval až do začiatku decembra. Potom stanica začala príjmať mimoriadne zvláštne sťažnosti divákov. Všetky od žien, ktoré opisovali nepríjemné pocity počas programu v určitých časových intervaloch. Pociťovali nevoľnosť, bolesť v chrbte, závratie a rozmazané videnie. Tieto osoby boli presvedčené, hoci bez javného dôvodu, že ich tieto symptómy vyvoláva sledovanie programu. Po 3 týždňoch sťažností pracovníci štúdia skontrolovali všetkú zvukovú a obrazovú techniku. Nič sa nepodarilo nájsť. Keď sa reverend o incidente dozvedel, pokrčil ramenami a povedal záhadne: niektorí nevládzu vzniesť hlas Boží. Vedúci štúdia, nevediac, čo má robiť, rozhodol, že program ponechajú bežať. Do februára záujem o program prudko poklesol a stanica sa rozhodla vysielanie ukončiť. Vedúci dostal za pravdu, že je rozumné presunúť pozornosť na iné spravodajské príbehy, konkrétne epidémiu potratov, ktorá medzičasom zužovala oblasť Atlanty. Od novembra počet normálne priebežne tehotných žien, ktoré potratili, presiahol 300. Hoci CDC, čo znamená Centrum pre kontrolu chorôb, nenašlo žiadnu jasnú príčinu. Relácia Slova svetla sa prestali vysielať vo februári 1988. Reverend zmizol rovnako potichu ako prišiel. Žiadne rozlúčkové slová, žiadne poďakovanie, proste sa neukázal. Nikto z jeho malej cirkvi netušiel, kam odišiel. O rok neskôr, v roku 1989, sa v televízii objavil nový intern. Volal sa Daniel Myers a jeho úlohou bolo archivovať staré pásky. Jedného dňa narazil aj na sériu kaziet s nápisom Words of Light. Do zvedavosti si ich pustil a už o pár minút cítil, že nie je niečo v poriadku. Reverend pôsobil inak. Jeho pohyby boli pomalé, neprirodzené, úsmev sa mu občas zmenil na čudné škodnutie. Myers si však nič zvláštne nevšimol, až kým omylom nestlačil tlačítko pretáčania. Páska sa rozbehla dopredu a potom náhle zastala, presne na časovej stope 32:01. Na obrazovke sa objavila jediná snímka, tvár človeka, alebo skôr to, čo z nej zostalo. Hnísavá, rozpadnutá hlava, oči na poli zatvorené, ústa pootvorené v tichom výkriku. Obraz trval len zlomok sekundy, no keď ho Myers zastavil, cítil, ako sa mu rozbúchalo srdce. Preto sa vrátil späť a prehral úsek znova a znova a znova. Obraz tam bol vždy presne v 12-minútových intervaloch, v každej epizóde. A čo bolo horšie, v každej ďalšej časti bola tá tvár viac rozložená, viac znitá, s larvami, ktoré sa pohybovali v tme a s ústami, ktoré sa akoby snažili niečo povedať. Myers to oznámil technikovi, ktorý pracoval v televízii už roky. Skontroloval pásky a potvrdil, že neboli nejako strihané ani upravované, všetky boli originály. Keď o tom informovali vedenie stanice, riaditeľ nariadil okamžite všetky pásky zničiť. Je to chorý žart, povedal, a nikto sa o tom nesmie dozvedieť. Myers si však urobil kópie, práve preto, aby prišiel veci na koreň. O pár dní neskôr ho susedia počuli kričať. Žil v malom dome so svojou manželkou, mladou ženou, ktorá bola vo 8. mesiaci tehotenstva. Svedkovia vypovedali, že z ich domu sa ozývali výkriky a údery, no kým dorazila polícia, bolo už neskoro. Po obývačke našli Myersov manželku ležať na zemi, jej brucho bolo roztrhané a krv sa rozlievala po koberci. Na gauči sedel Myers, nahý, celý od krvi. V rukách držal hrdzavý kus plechu. Na zemi pod ním ležal mŕtvý plot. Televízor bol zapnutý. Na obrazovke sa prehrávala 18-sekundová slučka. Tá istá znetvorená hlava, pomaly sa rozkladajúca sa, s ústami, ktoré sa otvárali a zatvárali, ako by sa snažili niečo hovoriť. Keď policajti vstúpili do miestnosti, Myers sa na nich pozrel a zašepkal.
Božie volá. O reverendovi Marlin Sachovi sa odvtedy nenašla ani stopa. Niektorí tvrdia, že zomrel. Iní veria, že stále káže, len je pred kamerou. A niekde medzi starými páskami v archívoch stanice možno stále existuje jedna, ktorú zabudli zničiť. Hovorí sa, že ak ju prehráš, po 12 minútach uvidíš, ako sa niečo pohne. Nie na obrazovke, ale za tvojim chrbtom.